aj pracovať, ešte budeš zarábať. Ja si myslím, že maturita je niečo také ako, keď my máme tu na také testy, že koncoročné. Ja viem, že keď takto nezmaturituje, že proste o to vyhodia, že tá... Že môže opakovať. Nie, nebude to opakovať. To bude. Bude opakovať. Keď nezmaturituješ, to sa môže dať čo zlé vtedy aj stať. Čítať, písať, počítať, potom prekladať. A prebieha to ani nedlho, ani nekrátko. Tak, približne. Je tam viac učiteľov, takých, že múdri. Majú tam niečo s tým skúšené. A stále príde jeden žiak a oni ho vyskúšajú. Keďže ty máš vlastne máš odpovedať na buď na ich otázky alebo na papieri. A keď budeš mať dostatok bodov, tak môžeš postúpiť do vysokej školy. Chcem mu dať čo opraviť. Napríklad... Z tejto školy by si išiel študovať. Napríklad medicínu. Alebo sa to tak dať urobiť, že by si išiel ešte do takej strednej školy, že až po strednej škole by si išiel študovať. Sú dve možnosti. Potom by sme ako nevedeli, boli by sme taký glúbi, jak osly, ktoré sa pachli. Dajte si pusu, to bude najlepší výkon. Napríklad, chlapec alebo dievča chce byť napríklad čašník. Alebo policajt, napríklad. Tak sa bude učiť, čo má čašník vedieť. Nechápam, že ja sa vedia naučiť, že teda nie je na ruka, čo veľmi drží. Nemá to pre neho skoro žiaden prínos, ale pre učiteľov to má... Prínos normálne, že do Aleluja, pretože oni potom z tých bodov vedia povedať, či môže ísť na vysokú školu alebo nie. Preto je to podľa mňa dôležité, lebo potom, keby to bolo tak, že napríklad, že by hneď išiel na vysokú, tak by mohol hlúpi, by ho tam mohli všetci možno vyhodiť. By musel i prepadnúť do školky. A jedna otázka. Ty tam nemôžeš byť, takže ty tam nikomu nebudeš za tú prácu platiť, že ty tam sám budeš ako predávač. Ale to nemôžem, lebo to by potom nebol biznis.